Spúšťam aj nahrávanie. Takže ešte raz vítam každého. Verím, že ešte sa prihlásia ďalší ľudia, prípadne si to potom pozrú zo záznamu, čo je tiež možnosť. No a ty, čo ma nepoznáte, tak moje meno je Jozef Ileš. A so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už vyše 2 rokov. Čiže dnes sa budeme celý večer baviť o doprave. Konkrétne to bude o projekte Skyway, ktorý sa dá voľne preložiť ako nebeské cesty, nebeské dráhy. Taká otázka možno, že prečo tá doprava? Je na to veľmi jednoduchá odpoveď. A to práve kvôli tomu, že tá doprava v takej podobe, ako ju poznáme, už vôbec nepostačuje tejto dobe. Máme stále väčšie problémy, či už sú to dopravné zápchy na cestách, takisto s parkovaním a aj iné druhy doprav bežne zlyhávajú, napríklad aj také vlaky. Aj u nás a aj v ďalších krajinách je bežné, že vlaky meškajú niekedy pol hodinu, niekedy hodinu. Ja som bol v apríli trebárs v Indii a tam sme za vlakom čakali aj vyše 5 hodín. Čiže je tu veľa nedostatkov v súčasnej doprave a preto vznikla potreba urgentne riešiť tie dopravné problémy. A práve o to sa ide pokúsiť spoločnosť Skyway, ktorá vymyslela nový inovatívny druh dopravy, ktorý vlastne ide využiť ten jediný priestor, ktorý nám zostal, a to je tá nadúrovňová doprava. Tak ako to môžete vidieť na tomto snímku, je úplne jedno, aká bude situácia na Zemi. Ale tí ľudia, ktorí budú využívať Skyway dopravu, tak nebudú mať žiadne prekážky. Bavíme sa o najlacnejšej, najrýchlejšej, najspoľahlivejšej, takisto najbezpečnejšej doprave. A ešte k tomu naviac to bude aj najekologickejšia doprava. K tým jednotlivým výhodám sa ešte dostaneme postupne. Čo chcem zdôrazniť hneď na začiatku je to, že je to globálny medzinárodný projekt. Stále je o ňo väčší záujem, má obrovský potenciál a už teraz ho podporujú ľudia z vyše 200 krajín na celom svete. Čiže tento projekt je už tak rozbehnutý, by som povedal, že sa nedá zastaviť a je len otázka času, kedy sa postupne bude etablovať v jednotlivých krajinách. Samozrejme, že to bude postupne, pretože nedá sa riešiť veci naraz na viacerých frontoch, ako sa hovorí, ale v budúcnosti určite sa bude stavať viacero projektov aj naraz v jednotlivých krajinách. Už koncom tohto roka by sa mali začať budovať prvé tie trate. Už v ostrej prevádzke. Onedlho firma zverejní aj tieto informácie. Keď sme pri informáciách, mne sa pri tomto projekte veľmi páči, že firma na pravidelnej báze zverejňuje rôzne informácie pre širokú verejnosť. Čiže je veľa ľudí, ktorí tento projekt sledujú napriek tomu, že nie sú členovia napríklad. Samozrejme sú tu viaceré výhody, ak je človek aj členom. K tomu sa dostaneme tiež neskôr. Poďme ďalej. Každý dobrý projekt musí mať jasné stanovené, kto to celé vymyslel, kto vlastne vytvoril tú myšlienku a spustil daný projekt. Tu je to tento pán Anatolij Eduardovič Junický.
Je to veľmi úspešný ruský podnikateľ, vynalezca, vedec a hlavný konštruktér strunovej technológie. Práve na tejto technológii to je celé postavené a on je držiteľom viacerých patentov a vynálezov, ktoré už má a je zaregistrované v rôznych krajinách. Sú k tomu tiež viaceré články, čiže koho tieto veci zajímajú dopodrobne, tak vie si dohľadať ďalšie informácie. Tento webinár je určený pre nových ľudí, čiže prejdeme si hlavne tými základnými informáciami, aj keď ja stále zvyknem pridať aj niečo aktuálne. Ale samozrejme, že v priebehu tej necelej hodinky sa nedá povedať úplne všetko, pretože je to veľmi komplexná tematika. A kto má záujem o tie ďalšie informácie, tak vie si to postupne pozisťovať. Napriek tomu vám dole do chatu dám teraz odkaz na osobnú stránku pána Junického, pretože aj tu sú na pravidelnej báze doplňané informácie, čiže viete si tam čítať aj rôzne novinky, ale viete si tam pozrieť veci aj z histórie tohto projektu. Ešte by som povedal, že pán Junický je veľmi úspešný a je držiteľom viacerých významných ocenení, certifikátov a diplomov. Čo chcem zdôrazniť je to, že on túto celú myšlienku, túto celú technológiu vyvíja už vyše 40 rokov. Čiže nie je to niečo, čo tu je len pár rokov, ako napríklad Hyperloop, čo je tiež zaujímavý, inovatívny dopravný systém, ale tam je ešte veľa otáznikov, pretože ten vývoj tam je ešte relatívne krátky. Ale za 40 rokov sa to vyvinulo do najmenších detailov a preto má tento projekt teraz takýto veľký potenciál. Hlavne v dnešnej dobe, keďže máme tie dopravné problémy, ako som už spomínal. Čo sa týka nejakých tých technických a technologických vecí, tak nebudem zachádzať do detailov, pretože k tomu tiež máme rôzne materiály dodatočné, ktoré sú určené už skôr pre ľudí, ktorých zaujíma hlavne tá technická stránka dopodrobna. Tak tu som tiež pridal link, kde si viete stiahnuť brožúrku, ktorá má 84 strán a práve tá technická a technologická stránka veci je tam rozobratá úplne do detailov. Čiže tá strunová technológia je založená na predpätých strunách, ako to môžete vidieť na tomto obrázku, čiže sú to oceľové lana. Tým, že tam je to predpätie, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Naviac to je zaliaté betónom a tým pádom to zabraňuje rozťažnosti tej koľajnice. To znamená, že táto doprava je použiteľná za každého počasia, či už bude plus 70 stupňov alebo minus 70 stupňov, dokonca to odolá aj narazu zdornému vetru až do 250 km za hodinu, alebo vlne tsunami až do 20 metrov a takisto zemetraseniu až do 9. Richterovej stupnice. To sú všetko výhody oproti súčasným dopravným systémom, ktoré nám nevie ponúknuť žiadna doprava, ktorú momentálne využívame v súčasnosti. Naviac tá koľajnica je dokonale hladká, čiže práve vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave to bude až 500 km za hodinu a neskôr aj viac. To sa mne osobne tiež páči, že ešte to nie je ani v ostrej prevádzke nikde spustené a už teraz sa vylepšujú a vyvíjajú rôzne veci, či už sú to dopravné prostriedky alebo tie trate, kde sa už začali testovať aj nové kompozitné materiály a podobne.
Čiže dba sa na kvalitu a aj na úsporu nákladov. Preto chcem ešte raz pripomenúť, že sa bavíme do budúcna o najlacnejšej doprave, aká kedy bola vymyslená. Čo sa týka ďalších nejakých tých technických vecí, tak zaujímavý tu je aj systém proti vykoľajeniu. Môžete to vidieť na tomto maličkom zakružkovanom obrázku, kde je vlastne také bočné koliesko, ktoré zabraňuje tomu vykoľajeniu. Čiže to znamená, že tento dopravný prostriedok sa nedá vykoľajiť ako napríklad klasický vlak. Čo sa týka pohonu, tak ten bude zabezpečovať toto motokoleso. Na toto má pán Junický patent s tým, že to motokoleso bude vlastne vyrábať elektrickú energiu a vďaka tomu bude ten pohyb samozrejme na ten rozbeh sa bude používať zmes špeciálneho ekopaliva. Myslím, že k tej technickej stránke stačí toľko. Pôjdeme k tej najhlavnejšej veci a to je komplexnosť celého projektu. Tu chcem tiež zdôrazniť, že momentálne na svete neexistuje žiadna spoločnosť alebo firma, ktorá by komplexne zastrešovala celú dopravu. Pretože každá jedna spoločnosť fungujúca v doprave sa zameriava len na určitý segment v tej doprave. Napríklad električky jazdia len v mestách, používajú sa len na tú mestskú hromadnú dopravu. Takisto, ja neviem, metro jazdí prevažne v mestách alebo na okraji miest a nie na ďaleké vzdialenosti. Skyway bude v tomto veľmi výnimočný a to preto, že ide komplexne riešiť dopravu ako jediná firma na svete. To si treba uvedomiť, pretože toto bude tá hlavná konkurenčná výhoda oproti všetkým ostatným. A naviac sa bavíme nielen o doprave, ale aj o svetovom obchode. Pretože práve tá nákladná doprava, ktorá bude jedna zo štyroch doprav, ktoré ide Skyway riešiť, tak bude veľmi podporovať obchodovanie medzi krajinami a v obchode a v doprave sú najväčšie peniaze, ak dáme tieto dve odvetvia dokopy. Čiže toto je tiež jeden z hlavných argumentov, prečo má tento celý projekt taký obrovský potenciál. Veľa ľudí si možno ani nevie predstaviť, do čoho celého, do akého rozmeru to celé vie sa vybudovať a čo všetko nám v budúcnosti môže priniesť táto Skyway doprava. Samozrejme, až čas ukáže, ale vyhliadky sú veľmi dobré. Poďme už tým štyrom základným druhom dopravy, kde ako prvá bude mestská medzimestská doprava, potom druhá nákladná doprava, tretia je vysokorýchlostná a štvrtá turisticko-rekreačná alebo inak povedané vyhliadková. Čo sa týka tej mestskej dopravy, tak tá sa bude využívať len na krátke vzdialenosti, maximálne do 200 kilometrov. Rýchlosť tam bude veľmi významná, až 150 km za hodinu, čo je podstatne rýchlejšie, ako vieme napríklad momentálne prejsť autom, keďže na Slovensku máme obmedzenú rýchlosť v meste maximálne 50 km za hodinu, ale v priemere neprejdeme možno ani 30-kou, hlavne v tých veľkých mestách, pretože máme rôzne obmedzenia. Či už sú to semafory, kruhové objazdy, rôzne výluky, rôzne prekážky, takže tá doprava hlavne v tej špičke absolútne nie je nejaká spoľahlivá a rýchla. Veľmi pekne to dokladuje tento maličký obrázok, kde môžeme vidieť, že je úplne jedno, aká bude situácia na cestách, či tam budú obrovské zápchy, aj niekoľkohodinové. Ale tí ľudia, čo sa budú prepravovať Skyway dopravou, tak prejdú veľmi rýchlo z miesta A do miesta B. A práve to je hlavnou myšlienkou
celého tohto projektu odľahčiť celkovo dopravnú infraštruktúru v jednotlivých krajinách. Čiže nie je to, ako si niektorí možno myslia ľudia, že Skyway tu prišiel preto, aby všetky dopravy postupne zanikli, ktoré v súčasnosti používame. To vôbec nie. Stále tu budeme mať auta, metra, autobusy, vlaky, ale ide o to, aby celá tá doprava začala fungovať lepšie. Aby tam bola aj lepšia tá prepojenosť medzi jednotlivými dopravami a hlavne, aby sa celkovo odľahčila tá infraštruktúra, ako som už spomenul. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, tá tiež bude mať významnú rolu, pretože sa budú prepravovať takmer všetky materiály alebo tovary, či už sú to sypké látky, kvapaliny, tuhé látky, plyny, nebezpečný chemický tovar, ale aj celé palety alebo celé kontajnery. To je tiež zaujímavé, že Skyway bude riešiť aj kontajnerovú dopravu, na ktorú sa momentálne využívajú hlavne tie obrovské lode, ktoré prepravujú kontajnery. Z časti sa môžu niektoré kontajnery prepravovať aj pomocou lietadiel, ale je to veľmi drahá záležitosť a neefektívna. A práve tým, že Skyway vybuduje tieto dráhy aj na veľké vzdialenosti, kľudne až do 10 000 km, tak tá nákladná doprava bude mať obrovský význam. A podporí celkovo nielen priemysel, ale aj ekonomiky tých daných krajín, kde sa budú používať tieto nákladné trasy. Taktiež tu bude tiež významná rýchlosť až 120 km za hodinu a preto tiež to bude mať aj vplyv na úsporu nákladov, pretože ten tovar sa prepraví oveľa rýchlejšie. No a v porovnaní napríklad s tou lodnou dopravou to bude určite aj výrazne lacnejšie. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tak rýchlosť tam bude až 500 km za hodinu, neskôr aj viac. A tá sa tiež bude využívať na veľké vzdialenosti, kde sa prepoja aj ďaleko od seba vzdialené mesta, ale aj jednotlivé štáty či celé kontinenty. Napríklad aj taká Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Ešte som nespomenul ďalší zaujímavý fakt, a to je ten, že táto nová inovatívna doprava sa dá postaviť, tá trasa, kľudne aj do mora. Hlavne tam, kde bude plitké dno a kde nemôžu byť napríklad vybudované prístavy, tak sa potiahne trať kľudne aj 10-15 km od pobrežia a ten tovar sa bude nakladať a vykladať priamo z lode. To tiež bude ďalšou konkurenčnou výhodou, ktorú momentálne nevie ponúknuť žiaden iný dopravný systém, ako je Skyway. No a čo sa týka tej štvrtej dopravy, tak to je tá turisticko-rekreačná alebo vyhliadková. Tá sa bude používať tiež len na krátke vzdialenosti, maximálne do tých 200 km a rýchlosť bude tiež tých 150 km za hodinu maximálka, podobne ako je pri tej mestskej doprave. Čo je tu zaujímavé, že sa to bude používať aj na ťažko dostupných miestach, kľudne aj ponad jazera, ponad rieky, ponad potoky, aj na vyhliadkové miesta, na obhliadky miest, napríklad v zoologických záhradách, v parkoch. Čiže využití bude mnoho a bude sa to dať dokonca prispôsobiť aj jednotlivým konkrétnym požiadavkám od investorov. Čiže aj napríklad súkromné firmy si budú vedieť objednať takúto ľahkú dopravu. No na to, aby sme vlastne celú túto myšlienku, celú túto technológiu vedeli uviesť do praxe, tak samozrejme, že je potrebná
certifikácia, aby boli splnené všetky normy a rôzne smernice. Samozrejme hlavne z hľadiska bezpečnosti, pretože dnešný svet už nefunguje tak, že niekto niečo vymyslí a hneď to môže zaviesť do praxe. Stále sú tam potrebné nejaké povolenia a ďalšie veci s tým súvisiace. Čiže aj Skyway musí prejsť tou certifikačnou fázou alebo tým certifikačným procesom. No a kvôli tomu sa buduje ekotechnopark. Tu môžete vidieť prvotný plánik. Tento ekotechnopark sa buduje v Bielorusku, v malom mestečku Marina Gorka, nejakých necelých 70 km od hlavného mesta Minsk. A je to na rozlohe 36 hektárov, kde už teraz sú niektoré tie testovacie trate dokončené a plne funkčné. Napríklad v strede je už aj ocertifikovaná mestská trasa. Ešte som vám tu nedal niektoré videá, aby ste mali lepšiu predstavu. Tak teraz vám do chatu pridám ešte dve videá, ktoré hlavne všetkým novým ľuďom odporúčam pozrieť po skončení tohto webinára, pretože práve v tých videách už budete vidieť reálne zábery z tohto ekotechnoparku a najviac tých videí alebo tých častí z videa sú natočené práve z tejto strednej mestskej trasy. Čo sa týka ďalšej trasy, ktorá už je dokončená, tak je celkom naľavo nákladná trasa. Tam už prebiehajú posledné úpravy a v dohľadnom čase sa bude práve táto nákladná trasa testovacia certifikovať. No a posledná, ktorá sa bude certifikovať, je potom tá vysokorýchlostná trasa. Tam je zatiaľ postavený zhruba úsek okolo 1,5 km. No a čiže táto trasa vysokorýchlostná sa bude certifikovať ako posledná a tam je aj najkomplikovanejšia a najzdlhavejšia výstavba. Ale v porovnaní s inými druhmi dopravy je to tiež oveľa, oveľa rýchlejšie a lacnejšie, keď sa bavíme o tej výstavbe. Myslím, že k tomu ekotechnoparku všetko to podstatné. Tu ešte môžete vidieť rôzne obrázky, ktoré zachytávajú postupne vývoj v čase. Tento ekotechnopark sa začal budovať v roku 2015, koncom roka 2015, kde boli na začiatku len tie hlavné piliere. Potom v roku 2016 sa začali už budovať tie testovacie tráte a v novembri, čiže tiež koncom roka už 2016, bola spustená prvýkrát jazda Unibike-u. To je ten dopravný prostriedok pre tú vyhliadkovú dopravu. No a potom začiatkom roka 2017 bol spustený už aj Unibus. To je tento obrázok, alebo aj tento, kde vlastne sa tento dopravný prostriedok bude používať na tú mestskú dopravu. A toto je konkrétne 14-miestný model. Najnovšie už sú videá, že už testujú aj väčší model z týchto unibusov, ktorý má kapacitu až 48 miest. Čiže sú to ako keby také dve sekcie spojené dokopy. No a taktiež toto je jeden z najnovších snímkov, kde môžete vidieť, že momentálne už je v prevádzke v tom ekotechnoparku aj Unicar. Ten má tri sekcie a ten sa taktiež bude využívať na tú mestskú dopravu. Je tam napríklad v prevádzke aj Unitrack, ktorý sa bude používať na nákladnú dopravu. Samozrejme tiež budú rôzne modely. No a čo sa týka
ďalších podstatných vecí, tak celý tento projekt sa dostal veľmi do povedomia ľudí na výstave Inotrans, ktorá sa konala v septembri roku 2016, čiže zhruba pred necelými 2 rokmi. Tá výstava Inotrans sa koná každé 2 roky a je to taký veľtrh o doprave a dopravných systémoch, na ktorom sa zúčastňujú firmy z celého sveta. Pred tými 2 rokmi tam bolo vyše 2700 firiem, aj z Česka, alebo aj zo Slovenska, napríklad Tatra Vagonka Poprad. A práve Skyway bol prvýkrát na tejto výstave a tam všetci, čo sme to videli na vlastné oči, sme pochopili, že sa bavíme o reálnom projekte a nielen o nejakej vízii, ako to bolo dovtedy prezentované. Čiže tam boli prvýkrát vystavené pre verejnosť funkčné modely tých dopravných prostriedkov, ktoré sa budú využívať. Či už je to Unibus na mestskú dopravu, alebo ten Unibike na tú vyhliadkovú dopravu. A práve potom Inotrance sa všetko rozbehlo na plné obrátky a tento celý projekt za posledné necelé 2 roky sa pohol neskutočným smerom dopredu a už teraz je veľa reálnych výsledkov, o ktorých sa tiež viete dozvedieť veľa informácií na internete, ale niečo budem ešte spomínať postupne na tomto webinári. Tu sú niektoré obrázky priamo z tej výstavy. Tu môžete vidieť, ako s kamarátom sedíme práve v tom unibajku. Týmto tiež rád pozvem každého, kto sa chce presvedčiť o tomto projekte na najbližší Inotrans, ktorý sa bude konať 18. až 21. septembra, znova v Berlíne, v Nemecku. To znamená, že každý, kto chce vidieť túto dopravu na vlastné oči, tak je najlepšie, ak sa o tom príde presvedčiť priamo do Berlína. Podľa informácií, čo máme, tak Skyway by tam mal vystavovať už nový dopravný prostriedok pod názvom Unilot. Ten sa bude používať na tú vysokorýchlostnú dopravu, čiže bude to funkčný model, ktorý dosiahne rýchlosť až 500 km za hodinu. A tam prvýkrát bude vystavený. Ja samozrejme sa tiež zúčastním tejto výstavy a už teraz sa teším na to, keď uvidím ten nový dopravný prostriedok. Ďalšou významnou udalosťou, ktorá sa odohrala, bol Ecofest 1. júla minulého roku, na ktorom sa zúčastnilo vyše 5000 ľudí z celého sveta, a ktorí mohli vidieť na vlastné oči tú dopravnú technológiu Skyway v prevádzke. Samozrejme, zatiaľ len v tom testovacom režime, ale ten sa v ničom nebude odlišovať od tej reality, ktorá bude už v najbližších mesiacoch a rokoch. Bol spustený Unibus, ako som spomínal, potom ten Unitrack a aj Unibike. No a na zemi bol potom ten 48-miestny Unibus, o ktorom som pred chvíľkou rozprával, že najnovšie už aj ten je zavesený a prebiehajú teraz rôzne skúšky a testovania práve tohto modelu. Ak sme pri Ecofeste, tak tiež rád vypichnem, že tento Ecofest sa koná každý rok, táto udalosť. Najbližšie to bude už budúcu sobotu, čiže nie túto sobotu, tento víkend, ale až ten ďalší. To znamená, že to bude 4. augusta. Každý, kto ešte nie je prihlásený a chcel by sa zúčastniť, tak má už len krátky čas si zakúpiť vstupenku na túto udalosť. No a tam viacerí ľudia budú mať aj možnosť sa na tom previesť,
Ja konkrétne som sa už viezol na tomto unibuse začiatkom mája a verím, že sa povozím aj teraz, ten ďalší víkend. Ale samozrejme, že nebude mať možnosť sa zviesť každý, pretože kapacitne sa to nedá zvládnuť. Ale myslím si, že už len keď to človek uvidí na vlastné oči, ako to chodí a akí sú ľudia spokojní, keď sa napríklad na tom prevezu, tak to bude úplne stačiť a tá vlastná skúsenosť sa nedá ničím nahradiť. Takže či už sa bavíme o tomto projekte s novými ľuďmi, alebo aj s ľuďmi, ktorí už dlhšie o tom vedia a aj tento projekt podporujú, tak každému odporúčam sa zúčastniť niektorej z týchto dvoch akcií, aby nadobudli ešte väčšie presvedčenie o tom, že sa bavíme o skutočnom, reálnom a veľmi zaujímavom projekte, ktorý má obrovský potenciál, hlavne z pohľadu budúcnosti. Tu sú ešte niektoré obrázky s tými najvýznamnejšími ľuďmi z tohto projektu. Samozrejme, že si najviac cením záber priamo s pánom Junickým, s ktorým som sa stretol práve v Minsku po Ekofeste. No a taktiež veľmi dobre sa poznám s hlavným riaditeľom spoločnosti Skyway Capital, Eugeniom Kudriašovom, ktorý je na tomto snímku. A celkovo som rád, že poznám väčšinu tých kľúčových osobností v tomto projekte aj osobne, pretože každý biznis je hlavne o ľuďoch. Môže byť sebe lepšia myšlienka, alebo čokoľvek vytvorené, nejaký produkt, projekt a podobne, ale za všetkým stoja ľudia. Takže aj tu platí, že je dobré, že sú tu ľudia, ktorí majú to srdce na správnom mieste, ako sa hovorí. Poďme k ďalším výhodám tohto projektu. Tento záber veľmi pekne dokumentuje ďalšiu konkurenčnú výhodu, ktorú nevie ponúknuť žiaden iný dopravný systém. A to je to, že na každú takúto koľajnicu vieme naraz nainštalovať dva rôzne dopravné systémy. Pretože používame závesný systém, to je ten zo spodu, že je to na tom zavesené. V tomto prípade to je mestská doprava alebo nákladná doprava. A potom využívame aj návesný systém, to je ten z vrchu, kde v tomto prípade to je vysokorýchlostná doprava, ale kľudne to môže byť aj tá kontajnerová a tak ďalej. Čiže vieme to rôzne kombinovať, samozrejme oboma smermi. A na každú tú jednu koľajnicu vieme nainštalovať ktorýkoľvek z tých štyroch typov dopravy. Toto je tiež veľmi špecifické a žiadna iná spoločnosť, žiaden iný dopravný systém toto neponúka a v dohľadnej dobe určite ani neponúkne. No a tú nadväznosť s ďalšími dopravnými systémami som spomínal, čiže to je tiež dosť dôležité. Ďalším nemenej dôležitým faktom je to, že túto Skyway dopravu vieme vybudovať aj v ťažkých podmienkach, kľudne aj na púšti alebo polopúšti. To sa týka hlavne arabských krajín. To sú krajiny pod skratkou GCC okolo Perského zálivu, ako je Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty, ktorí prejavili veľký záujem o túto dopravnú technológiu. Hlavne poslednú dobu prebiehajú rôzne rokovania a jednania hlavne s Emirátmi a aj so Saudskou Arábiou. Čiže tie Emiráty vyzerajú momentálne
veľmi nádejne a mali Emiráty by mali patriť medzi krajiny, kde sa bude práve Skyway technológia budovať ako prvá. Čiže tie Emiráty chcú využiť túto novú inovatívnu dopravu a tam nie je problém ani s peniazmi. Tí arabskí šejkovia majú dostatok peňazí. Napriek respektíve aj keď som spomínal, že to bude najlacnejšia doprava, ale tiež ju bude treba zafinancovať. Čo je tiež dôležité, že dokonca nie je potrebné budovať ani inžinierske siete a všetko je zabudované priamo vo vnútri tej kolejnici. Ďalšou dôležitou zložkou tohto projektu je to, čo som už načrtol, a to je, že sa bavíme o ekologickom projekte. Toto bude jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Čiže nebudeme nejako znečisťovať životné prostredie a dokonca táto doprava sa bude dať budovať aj v chránených územiach, kľudne aj v korytách riek, ako to dokladuje tento obrázok. A ak si odmyslíme túto celú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Toto veľmi zaujalo napríklad Švajčiarov a tí chcú využiť Skyway dopravu na prepojenie lyžiarskych stredisk v Alpách. A už bol zverejnený prvý adresný projekt vo Švajčiarsku, kde by sa to malo budovať v kantone San Bernardino. A viac informácií o tom by sme sa mali dozvedieť práve na tom Ecofeste toho 4. augusta, čiže tú ďalšiu sobotu. Ja osobne sa už veľmi teším do toho Bieloruska. No a verím, že sa tam stretnem s viacerými Slovákmi a Čechmi. Čo sa týka ďalšej veci, tak je design alebo tá architektonická variabilita jednotlivých staníc a prestupných miest. Aj tu môžete vidieť, že jednotlivé tie stanice budú prispôsobené konkrétne podľa jednotlivých krajín, podľa ich náboženstiev a kultúr. To znamená, že tie stanice nebudú úplne rovnaké a budú sa odlišovať, či už budú postavené v Európe, v Ázii, v Afrike alebo na ďalších kontinentoch. Aj to dokladuje vlastne tú jedinečnosť tohto projektu a to, že je prepracovaný do najmenších detailov. Ďalšie zaujímavé veci, ktoré chcem vypichnúť, sú tie, že tým, že sa bavíme o tom, že vzniknú, že to je vlastne nová inovatívna doprava, tak bude to mať rôzne sociálne dôsledky v jednotlivých krajinách, kde sa to bude budovať. Vzniknú tam nové odbory, takisto sa zamestnajú ľudia, ktorí sa budú podieľať či už pri prevádzke, alebo pri tej výstavbe na začiatku. Čiže určite sa zvýši zamestnanosť v tej danej krajine a tým pádom sa zvýšia aj príjmy do štátneho rozpočtu. No a ako náhle sa niečo stavia, tak má to určite priaznivý vplyv celkovo na ekonomiku štátu a na ďalšej strane sa zvyšuje a zlepšuje životná úroveň obyvateľstva. To je podstatné hlavne pre nás občanov, pretože ak sa chceme mať lepšie, tak potrebujeme, aby krajina prosperovala. Odhľadnúť od toho všetkého, je tu ďalší podstatný fakt, ktorý si zatiaľ uvedomuje veľmi málo ľudí. A to je tak, že vďaka tejto Skyway doprave vieme získať do určitej miery aj čas, čo je jedna z mála veličín, ktorá je daná a každý ju má rovnakú. Ak si predstavíme, že by sme sa dokázali rýchlejšie prepravovať napríklad dennodenne do práce a tú trasu, ktorú teraz prejdeme,
trebar za hodinu by sme prešli za pol hodinu, tak cesta tam a naspäť nám ušetrí hodinu denne. Toto nám nevie ponúknuť nič iné a tú jednu hodinu naviac denne by sme mohli využiť oveľa efektívnejšie, ako napríklad prepravou do práce. Ďalšími dôležitými dôsledkami sú ekologické. To znečistenie životného prostredia som už spomínal, že nebudú tu žiadne výfukové plyny, žiadne mikročastice z poškodených pneumatík alebo zničené cesty cez posypové soli a podobne. Ale ďalšou dôležitou stránkou je to, že nebudeme ani nejako brániť vo voľnej migrácii živočíchov. Čiže tie zvieratá sa budú môcť voľne pásť popod tie trasy dráhy, alebo vtáctvo bude môcť voľne prelietavať. A to tiež nie je zabezpečené, keď napríklad staviame diaľnice alebo nové cesty. Lebo automaticky tie napríklad jelene srny musia zmeniť revír, keď tam majú rôzne tie prekážky a tak ďalej. Tým pádom sa dostávame k ďalšiemu dôležitému faktoru, a to je otázka bezpečnosti. Keď som bol pri tej zveri, tak kľudne tam môžem aj zostať, pretože aj u nás na Slovensku je stále viac nehôd práve s rôznymi zvieratami. A ja som včera v noci šoferoval domov z Košíc do Vranova a za taký krátky úsek, čo bolo nejakých 70 kilometrov, tak sa mi stalo, že dvakrát bola malá srnka na ceste. Čiže obzvlášť v noci to je o to viac nebezpečnejšie, že nie je taká dobrá viditeľnosť. No a presne toto nehrozí, ak tu bude táto Skyway technológia, pretože ten Skyway dopravný prostriedok sa nikdy nebude môcť zraziť so žiadnym zvieraťom, ani so žiadnym chodcom, pretože aj chodci, aj zvieratá chodia po zemi. A takisto ani so žiadnym dopravným prostriedkom, pretože väčšina dopravných prostriedkov funguje tiež na zemi a zase lietadla lietajú veľmi vysoko. Práve ten Skyway bude v rôznej výške nad zemou, niekde to bude len 5 metrov, niekde aj 50 metrov. Bude to záležať hlavne od reliefu krajiny a od toho terénu, kde sa tie dráhy postavia. Čiže keď sa bavíme o bezpečnosti, tak sa bavíme, že Skyway bude najbezpečnejšia doprava, aká kedy bola vymyslená a v porovnaní napríklad s automobilovou dopravou to bude až 10 000 krát bezpečnejšie. Bolo to prepočítavané na základe rôznych ukazovateľov. Jeden z hlavných cieľov firmy je aj to, že momentálne na cestách zomrie už vyše 1,5 milióna ľudí a okolo 15 miliónov má rôzne trvalé následky, respektíve to číslo je, myslím, že aj o mnoho vyššie. Ak sa bavíme o celkovej doprave, tak to je niekde v rozmedzi možno až 30 až 50 miliónov ročne. Čiže nielen automobilová doprava, ale všetky nešťastia, ktoré sa dejú pri tej doprave, komplexne, keď sa na to pozeráme. No a ako som spomínal, toto bude jeden z hlavných cieľov spoločnosti Skyway, začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Ak by sa na začiatku podarilo zachrániť hoci len 10% ľudí, tým, že sa odľahčí celá tá dopravná infraštruktúra, tak by to boli veľmi pekné čísla. Teraz už prechádzame k jednotlivým projektom. Je už viacero adresných projektov pripravených. Dá sa povedať, že všetky sa vyznačujú týmito výhodami, ktoré tu sú spomenuté. Čiže budú tam veľmi nízke náklady na výstavbu, ale aj na prevádzku, pretože celý ten systém bude plne zautomatizovaný.
To znamená, že nebude tam vo vnútri dokonca sedieť ani žiaden šofer, ale všetko bude riadené počítačmi a satelitmi. Tým pádom je vylúčená aj akákoľvek chyba ľudského faktora, čo je najčastejší problém pri leteckých nešťastiach. Sú tu viaceré výhody, ja ešte vypichnem tú poslednú, a to je rýchla návratnosť investície. Toto zaujíma samozrejme najviac investorov, čiže tých zadavateľov objednávok, pretože napríklad taká výstavba diaľnic je relatívne drahá položka, takisto výstavba metra, to sú veľmi drahé veci, kde je doba návratnosti 15, 20, niekedy až 30 rokov a viaceré krajiny si to vôbec nemôžu dovoliť. Napríklad na Slovensku nemáme metro nikde, ani hlavné mesto Bratislava, aj keď sa o tom uvažovalo a začalo sa aj niečo v tom vlastne riešiť, ale nakoniec to metro nie je postavené a osobne si myslím, že ani nikdy v Bratislave nebude. Ale takéto Skyway trasy by sme tam v pohode vybudované mohli mať. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať, pretože presadiť takéto nové myšlienky na Slovensku nie je a nikdy nebolo ľahké. Ja sa preto na tento celý projekt pozerám hlavne z pohľadu zahraničia. Vo viacerých krajinách sveta fungujú veci inač a jednoduchšie ako u nás. Čiže to, či to budeme mať na Slovensku a kedy, o tom zatiaľ môžeme len špekulovať, ale to, či to bude vo svete, tak tam už je to takmer isté a doťahujú sa posledné veci a práve po tom Ecofeste by mali už prísť kľúčové informácie aj ohľadom konkrétnych adresných projektov. Jedným z nich, ktorý je rozpracovaný, je napríklad líniové mestečko v Abu Dhabi. Môžete to vidieť na tomto obrázku, kde je len taký púštny ostrov, ktorý sa celý zazelená a vybuduje sa kompletný mestský dopravný systém, kde to bude navzájom poprepájané a takisto to bude prepojené aj s pevninou, čiže ľudia sa budú veľmi ľahko prepravovať aj priamo na pevninu a dokonca v tých pilieroch sa bude aj bývať, čiže naviac to bude spojené aj s developerskými projektami a to bude tiež ďalší príjem pre firmu. Tým, že Skyway vymyslel Rus, tak sa bavíme o tom, že je to ruský projekt a viacero miest v Rusku, už hlavne tie veľké, už majú pripravené svoje adresné projekty. Jedným z nich je aj prepojenie letiska so zastávkou metra. Aj tento projekt veľmi pekne dokladuje tú nadväznosť so súčasnými dopravnými systémami. Tu konkrétne to bude s metrom, ale kľudne to bude môcť byť aj napríklad s vlakmi, s autobusmi a tak ďalej. Čo sa týka ďalšej krajiny, veľmi významnej, čo sa týka projektu Skyway, tak je Austrália. Taký hlavný človek a veľký nadšenec tejto technológie je pán Rod Hook, s ktorým som sa ja osobne stretol práve v Berlíne pred 2 rokmi na Inotrance. Veľmi príjemný pán, ktorý bol v minulosti ministrom dopravy Austrálie, čiže má veľké skúsenosti z tejto oblasti a aj vďaka tomu bola už založená dcérska spoločnosť Skyway Transport Austrália a práve pán Hook je jej riaditeľom. A on dokonca je aj majiteľom veľkej stavebnej spoločnosti Rod Hook & Associates a tým pádom sa bude podieľať aj priamo pri samotnej výstavbe, konkrétne už tej Austrálii. Tam je tiež už viacero projektov dohodnutých a budú sa tiež v priebehu niekoľkých rokov realizovať. Poďme teraz k tej certifikačnej fáze, respektíve k tým dôležitým dokumentom. Prvým z nich, takým významným, bolo samotné strategické uznanie technológie Skyway
priamo od ministerstva dopravy Ruskej federácie. Toto je ten dokument, ktorý bol vydaný 11. februára roku 2016, čiže pred vyše dvoma rokmi, kde konečne skoro po 39 rokoch dané ministerstvo uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Bavíme sa o tom, že Skyway sa do budúcna môže stať až prelomovou alebo revolučnou dopravou. Čas ukáže, ako som povedal. No a ďalšie dôležité certifikáty, také kľúčové, dostala spoločnosť k 15. decembru minulého roka, kedy boli ocertifikované samotné dopravné prostriedky, a to je ten Unibike a Unibus a aj celý ten mestský koľajový systém. Tým pádom už nič nebráni tej samotnej výstavbe, no a preto sa už doťahujú posledné detaily. Novou vecou je tiež členstvo spoločnosti Skyway v Medzinárodnej únii verejnej dopravy. Stalo sa tak vo februári tohto roku, čiže toto je absolútna novinka. Táto Medzinárodná únia má sídlo v Bruseli, čiže a vlastne združuje vyše 1400 spoločností z celého sveta z vyše 96 krajín. Takže takýto certifikát nezíska len tak hociaká firma a aj vďaka tomu podstatne stúpla dôveryhodnosť celého tohto projektu. No a poďme k ďalšej podstatnej záležitosti, pretože doteraz som vám celý tento projekt ukazoval z hľadiska zákazníka, aké prináša výhody všetkým ľuďom alebo firmám, ktoré neskôr budú využívať túto novú dopravnú technológiu. Ale je tu ešte jedna zaujímavá skutočnosť, a to je, že každý človek sa môže rozhodnúť finančne podporiť túto skvelú myšlienku, tento skvelý projekt. Pretože spoločnosť sa rozhodla cez Crowd Investing zapojiť do tohto projektu čo najväčšiu masu ľudí. Ten crowd investing, inak povedané kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. Tie príspevky sa zbierajú hlavne na dobudovanie toho celého ekotechnoparku v Bielorusku a na finalizáciu celého toho výskumu a vývoja. Čiže je táto príležitosť určená pre širokú verejnosť a momentálne sa predávajú balíčky podielov spoločnosti Skyway, kde každý, ktorý ju finančne podporí, tak sa stáva doslova spoluvlastníkom celej tejto technológie. Čiže je tam priama majetková účasť cez podiely v spoločnosti Skyway a investuje sa priamo do holdingu. K tomu ešte tiež poviem zo pár slov, ale teraz už poďme ku konkrétnym balíčkom. Sú rôzne, tu sú takéto špecifické, kde sa investuje napríklad 3x po $1000, čiže 1000, 1000, 1000, alebo sú balíčky určené aj deťom, samozrejme, že im to kupujú ich rodičia. No a potom sú dve základné možnosti, ako vstúpiť do tohto projektu tým, že sa človek stane investorom. A to je buď cez splátkové programy, to sú tieto na tomto snímku, alebo potom jednorazové programy, tie budú na ďalšom snímku. Poďme najprv k tým splátkovým, pretože tie sú najbežnejšie a najviac využívané. A veľkou výhodou práve tých splátkových programov je to, že netreba dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to postupne každý mesiac. Táto príležitosť je dostupná takmer pre každého, pretože ten najmenší balík začína čiastkou $25 mesačne, čo je niečo vyššie 21 eur, 21-22 eur. Určite to nie je vysoká suma,
Samozrejme, platí čím vyššia investícia, tým vyššia zľava, respektíve tým vyšší počet podielov. Čiže toto je ten najmenší balíček, 25 dolárový, potom je 50 dolárový, 100 dolárový, 200 dolárový, 500 dolárový, 1000, 2500 alebo aj 5000 dolárov mesačne. Ja približím ten 200 dolárový, pretože ten je jeden z najpredávanejších na Slovensku. Čiže čo znamenajú všetky tieto čísla? Tak ako som povedal, investície je 200 dolárov mesačne. Každý jeden balíček splátkový sa spláca 10 mesiacov. To znamená, že tým pádom pri tomto balíčku je celková investícia 2000 dolárov a investor získava 86 000 podielov, ako náhle má doplatený celý tento balíček. Je tam možnosť ešte získať bonusové podiely vo výške 10 000 podielov a najjednoduchším spôsobom je to tak, že na začiatku sa zaplatí dvojitá splátka, čiže nie 200, ale 400 dolárov a potom už ďalším každý mesiac po 200 dolárov. Ako náhle je urobená tá dvojitá splátka na začiatku, tak dokopy investor získa 96 000 podielov, čo vyjadruje diskont koeficient alebo po slovensky povedané zľava číslom 48. Čiže inak povedané, za každý investovaný dolár si ten investor zakúpi 48 podielov. Pritom každý jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár. Čiže ako keby sme teraz za 1 dolár kupovali hodnotu minimálne tých 48 dolárov v budúcnosti. Pretože firma plánuje vstup na burzu cez IPO, no a tam potom by mala byť vstupná cena pri tom vstupe na tú burzu v hodnote 1 dolára. Takže si myslím, že je zaujímavý biznis zaplatiť 2000 dolárov a byť vlastníkom 96 000 podielov, ktoré neskôr budú mať hodnotu tých 96 000, a neskôr samozrejme aj viac, pretože sa predpokladá, že do budúcna budú tieto akcie, ktoré zatiaľ sú podielmi, ale neskôr, keď už firma vstúpi na burzu, tak to budú reálne obchodovateľné akcie, ktoré budú určite rásť na svojej cene. Poďme ešte k tým jednorazovým balíčkom. To už je pre väčších investorov, kde tá čiastka začína od sumy 5000 dolárov, potom 10 000, 25 000 alebo 50 000 dolárov jednorazovo. Samozrejme aj tu platí, čím vyššia investícia, tým vyšší diskont, tým vyššia tá zľava. Poďme ešte ku garanciám alebo k tým číslam, odkiaľ sa vlastne vzali. Tak na začiatku v roku 2013 bolo celé to duševné vlastníctvo tohto projektu, tejto spoločnosti, ohodnotené na sumu 400,8 miliardy dolárov. A presne toľko je aj podielov, čiže preto je každý podiel 1 dolár, čo sa týka tej nominálnej hodnoty. To duševné vlastníctvo zahrňuje všetky patenty, celé to know-how, ktorý priniesol pán Junický so svojím tímom, celá tá technológia je vyjadrená tejto sume. Samozrejme, že je tam tá klientská zmluva na začiatku. Čo sa týka tej právnej a legislatívnej stránky, tak všetko je tam dodržané, sú tam rôzne zmluvy, je tam zafixovaný aj diskont. To znamená, že ako náhle je zaplatená splátka, tak aj keď sa prechádza do ďalšej etapy, tak ten koeficient je zachovaný. Momentálne sme v 12. etape, celkovo je tento projekt rozvrhnutý na 15 etap, čiže už sme stále bližšie do finišu, ako sa hovorí, a preto už nie je veľmi dlhý čas, kedy bude táto celá možnosť a príležitosť investovať do takéhoto zaujímavého projektu otvorená pre verejnosť. Pretože keď sa to celé rozpredá, všetky tie podiely, tak potom už nebude cesta sa zapojiť. Preto to treba dobre zvážiť,
Napriek tomu, že na internete je dosť aj veľa negatívnej kritiky o tomto projekte, tak treba si zozbierať hlavné fakty a potom sa na základe toho rozhodnúť. Ale určite nie dať rady na niekoho, čo o tom skoro nič nevie. Lebo je ťažko sa vyjadrovať k niečomu, ak človek nemá komplexné informácie a hlavne načítané z viacerých článkov a z viacerých zdrojov. Tú nominálnu hodnotu som spomínal. Každý investor je po doplatení balíčka zaradený do registra všetkých investorov. Tento zoznam nie je verejný, pretože je tam zabezpečená ochrana investora. Samozrejme, všetko je v súlade s britským právom. A tie podiely sú vydané priamo od spoločnosti Euro-Asian Rail Skyway Systems Holding. Čiže ako som už raz spomenul, investuje sa priamo do celého holdingu. Čiže to je skupina spoločností. A preto aj tie dividendy, ktoré bude vyplácať holding všetkým svojim investorom, tak budú plynúť zo všetkých ziskov toho holdingu. Práve tu je to tá zaujímavá možnosť, že ak sa človek stihne zapojiť do toho holdingu, tak potom bude poberať dividendy, čiže podiel na zisku zo všetkých príjmov, ktoré bude dosahovať holding. No a je tu aj kúpno-predajná zmluva. Tiež, ako som spomínal, že je tam všetko dodržané z toho legislatívneho hľadiska. Momentálne už je vyše 400 tisíc aktívnych investorov z vyše 200 krajín a neustále vzrasta záujem o celý tento projekt. Nielen zo strany investorov, ale aj zo strany záujemcov o tento celý projekt. Poďme už k poslednej veci. Prečo to je možno príležitosť raz za život, ako sa hovorí? Ja som o tom presvedčený. Napriek tomu, že už tu bolo viacero úspešných spoločností a aj tých startupových projektov, tie najznámejšie sú Google, Apple, Facebook a ďalšie spoločnosti, tak aj tieto mega úspešné firmy raz začínali a začínali v malom. A napriek tomu, že mali rôzny potenciál, tak dopredu nikto to nevedel presne odhadnúť, pretože nikto nedrží kryštáľovú guľu, aby vedel presne vyveštiť budúcnosť napríklad do 15 rokov, do úplne najmenších detailov. Ja veľmi rád používam príklad Apple, ktorý mal v roku 1976 troch zakladateľov. Jedným z nich bol Ron Wayne, ktorý mal 10% podiel, ale hneď po dvoch týždňoch sa ho zbavil a odpredal ho za $800. Možno bol vtedy nadšený, že získal peniaze, ktoré vtedy určite mali vyššiu hodnotu ako dnes, $800, pretože to nie je už taký veľký peniaz. Ale keď sa na to pozrieme z druhej strany, že by si nechal ten na svoj podiel, tak ten jeho podiel by mal teraz hodnotu okolo 55 miliard dolárov. Ak to porovnáme $800 a 55 miliard, tak je tam značný nepomer. A teraz určite vieme skonštatovať, že to nebolo veľmi správne rozhodnutie. Takže ľudia robia rôzne rozhodnutia, nie vždy úplne vydarené. A preto treba zvážiť, či sa chcete zapojiť do tohto projektu a či vám to celé dáva zmysel, alebo tam máte ešte nejaké pochybnosti. Teraz je priestor na otázky, pretože sme vyčerpali kompletne tému. A ak vám to celé dáva zmysel a páči sa vám tento projekt a chcete ho finančne podporiť, tak určite kontaktujte ľudí, ktorí vás pozvali na tento online webinár alebo ktorí vám poslali záznam, pretože oni vás vedia zaregistrovať a taktiež vám vedia ešte niektoré veci bližšie priblížiť, pretože ako som už raz spomenul,
tento projekt je dosť komplexný a nedá sa to približiť za hodinku. Ale tie základné informácie som určite podal. Takže ak nemáte žiadne otázky, tak prajem ešte príjemné prežitie dnešného večera a verím, že sa uvidíme na Ecofeste s viacerými toho 4. augusta. No a dovtedy bude ešte jeden webinár budúcu stredu, takže pozývam ľudí aj na tú budúcu stredu. Vždy je to o 8:40 večer. No a to už je fakt odo mňa všetko. A prajem pekný večer a dovidenia, do počutia.